ľudia, Simona tu vás u nového videa z Robloxu a dneska to bude Roblox, Squid Game, toto Season 2 Squid Game a mám tu vzácneho hostia, youtubera Frost. Čaute ľudia, nečakal som takýto úvod, ale musím pochváliť Simona. Je to dosť dobrý youtuber tiež, ale zase mi, keby to bolo včera, keď sme natáčali včera, on je na YouTube. No, Roblox. Včera nie. Ale zdalo sa mi to tak trocha. A bežte mu dať like, odber, zvonček, aby ma nikolo žiadne video. A dávam do popisku videa jeho kanál. Odoberajte ma. Áno, takže dáme Squid Game Season 2. To som to nikdy nehral. Presne tak. Ale ako musím, zdá sa mi to, aký to bol včera, keď sme natáčali video. Ale nečakal som to vôbec. Takýto úvod som nečakal. A dáme Squid Game 2. Jo. Rýchlo, 30 sekúnd, bro. Squid Game 2. Je si, bro. Ja už idem asi pred dverách už. Pred dverách? Choď tu. Choď sem hore. Idem. Idem tu. Vidím, ale zem. Nie, pri dvere. Choď. Simon. Čau. Idem dozadu. A na čo tam ideš počúvaná? Bro, ty kokos, poď sem. Áno, na čo tam ideš? Nechápem, na čo tam ideš, keď tam sú zlé postele. Poj sa, ak sú zhodené. A ty tam ideš. No, dobre, čau. Daj sa. Poďme na to hru. Za chvíľku za. No, už 0, takže už ideme. Ja už idem. Vole, daj si zo 2. Ľudia, teraz toto vyhrá či Simonko, alebo ja ako youtuber slávny host. Alebo ako ja host to je. Tak to nevíme. Ja som sa prebugoval. Hej, to čo? Ale to koľko ľudia to tam sú? To sú cvoci. Ticho buď na YouTube. Ale poď sa koľko Takže sa vám ozvem, keď tam budem. Zabavilo. Ľudia. Čo to? Ľudia. Kamo, ja som písal tento kočičke a že kamo, zase je hlasovanie? Zase? Ľudia, ako robíte... Aj! Ľudia, robíte si mi za srandu? Čo ja zrobím ja? Čo ja budem? Kart? Som zvedavý. Dužo. Player. Kamo, a mne to nehlasuje. Ja už to mám. Kamo, ja... Ojojoj. Nie, Ojoj. stoj. Bude prvá hra. Do pekla. Ja... Nie. Bro, kamo, ale že... Ale čo mám robiť s tými rukami toto furt stlačať? Takže budete ma počuť a to tu na chvíľku si zahrám. Ale však ja viem, jak sa to hrá. Ticho. Dobre, daj sem. Nie, daj sem už, Simon. Simon, daj sem. Choď. Keď tu budeš červená, tak... Kamo, ja ešte 50 sekúnd. Už si mohol ísť. Počkej, ja sa to... Kamo, ja 30 sekúnd. Potom by som asi zajtra, alebo kedy neviem, kedy toto video vychádza, tak vyjde Fortnite. Videjko. Do pekla. Choď už. Som sa hýbol. Do pekla. Ľudia, ale toto je normálne. Teraz by ste mali vidieť aj moju kameru. Čaute. Čaute, tu je Frost. Čaute. Tu je Frost. Kamera. Čus. Si vypínam kamierku. Hej, ale ľudia, nechápem vás, prečo vždycky budete fať niekomu inému. Ale ja prehrám normálne, jak keby som bol inde. Bro, ja dúfam, že bude Monegard. Ja tu teraz pozerám na typky, jak to máte. Počkaj, čo som?
Ne. Player, hráč. Čo znamená červený? Červený, že môžeš zabíjať. A ten šedý? Červený, to je hlavný. Ako čo? Zabíjať? Dobre, ticho, daj si to tichšie. Ľudia teda, že ma to číta. Máme red line, green line. Daj si to tichšie. Red line, Kamo, ja sa nemôžem pohnúť. Ja sa ešte do lobby. A sa si dostanem do cieľa. Ja sa sústredím. Ja som tu. To je super ďalší mám. Hodín, ale dá sa to dosť. Ako hodinu? 10 minút to trvalo. Push, kamo, ja mám push. Pušovať toho prdka. Hej, dosť to použ. Prčino. Toto už je na mňa dosť. Kamo, tu dokončili si všetci. Hej. Pozri sa na tú kočičku. Au. Kamo, druhá hra, ticho. Druhá hra, ľudia. You stick the game, you work, run, lap, neviem, at each checkpoint you have to complete a mind game. Make sure to get and bet for the time up. Čo to znamená? Simon, vieš, čo to znamená? Neviem. Kamo, ja idem oné. Pozriem. Tak kamo, to si robíš srandu. Dobre, dnes mám Čo mám robiť? No musíš sa Jem. To musím trafiť. Presne tie, čo ti ukazujú. Musím trafiť tu, čo mi ukazuješ, bro. A ja za chvíľku idem. No ja už chcem ísť. Ty kokos. Dosť. Ne, si robíš srandu. Hej, ľudia, držte mi palce, prosím vás. Bro, jak sa toto robí? No prosím, to je Počím, jak to dělá. Zapačím, to musím zacenzurovat. tak nežíme sa nebude, Sorry. počkaj, čo budem?
Player. Mám to asi. Kto toto robí? Strelcom je to Sig O Game. Ježiš. Kamo, ja som to prešiel, bro. Môžete počuť názory na hru. Je to fakt super, ale ja musím najprv dať prvé kolo, potom druhé. Ale je to fakt skvelá táto hra. Kamo, ale... Kamo, ja som to už prešiel, tú hru. Vyhral som. Tam je. Kamo! Jo, asi ako prvého zabili. Hej. Revidaj. Tuto má V-Boxík, podvádza. Teda, že V-Boxy, bro. Robuxy, bro, Ja nemám za to Robuxy. Bro, moc hrám Fortnite, tak hovorím V-Boxy. Aj, V-Bucksy, furt V-Bucksy, čo vstívam V-Bucksy, čo tu má s V-Bucksami? Lebo hrám moc Fortnite. Však ty hrávaš aj od rána do večera Fortnite s kamarátmi. Kamo, tu sa asi bude zabíjať. Sa potom nečuduj. Ježišmária. Ja si na toto. Season 1, daj si. Season 1 skús. Máš aj ty? Ja mám Season 2. No, si aj môžeme byť spolu. Ja hrám v tretie kolo. Tretie kolo hrám už. To je skvelé. Ale ja sa mi to keby, neviem. Ja počkej, ja sa normálne vyčkúkam, normálne sa mi... Ja mám také normálne šťastie na to, aby som vyhral. Ja kempím. Ale tu je to. Ja kempím. Teba. Počak, chod za nimi, nie? Nejdem, bro. Nechcem chápať. Ja nemôžem nejak vyhrať. A pomôže tu na mňa skočiť. Hora. Ahoj. Sa bojím. Tak, čau. Čo tu ti napíšem? Dobre, ticho. Ešte 40 sekúnd musím prežiť. No, píšeš moja. Ani to si ma zatiaľ nevšimne. To je to robím ja. To je bubli. Bubli. Ja tu balím holku. Bubli. Ja tu balím. Simon, nechaj A ma. zdrhlaky, ha. Hej, nechaj ma, hej. To nie je fér. Ja som to zbalil holku. Bubli. Ahoj. Flum. Bubli. Flum. Nero. Ježiš. Čo idem fajčiť? Ja si idem fajčiť, bro. Prosím, niekto teraz vyhrá. Prosím. Dobre, prežil som aj trekúru. Ideme na štvrtú ľudia. Za toto dajte like aj odber. A som čakal, aby vám neukolo žiadne video. Aj túto Frostovi. Presne tak. Ježiši. Počúvaj. No. Daj to ticho. Túto hru nenávidím. Máš. Ako toto kolo. Ja mám šťastný, že... Ticho daj. No kedy začneme?
Ľudia, toto kolo nenávidím. Ešte sa mám skoro. Bro, a ja si idem zahrať s kútkem jedna. Ty si sa bugol. Nie, ten typek ma bugol práve. Yes! Máš to? Hlavne tam nechoď za čiaru. Ja si idem kúpiť na Robuxy. Ty máš Robuxy? Nie. Ty si klamár. Ty čo si kokos. Ty ješ čas jednotku? Kamu vape. A ja si idem kúpiť vapečko. Kamu, poď tam na jednotku tiež. Tak idem. Bro, ale ty si už inde. Čo ja som Už sa na teba nenapojím. Nie, toto ja nemám rád. Ja to za teba zahrám. Kamu, ja musím za kamaráta hrať. Bože môj. Kamu, takto mi drž mobil. Ľudia, toto je na Nech ma ľudia život. počujú, držím to. Ľudia, ja mám toto nejaké zlé šťastie normálne na takéto veci. Toto nie je Ja to normálne. musím zahrať za tohoto. To musím si dať, ne? Som to profes. Tak. Ja hrám to za kamaráta a zostáva mi ešte 170 sekúnd. Toto je na pamäťovku trošku. Sú kocečky. To mi zasvietí. Dobre. Ľudia, zatiaľ tu pôjde hra. Ešte bude moju. Kamu, ja neviem, ktoré to bolo, ja som nevidel. A ja chcem... I kokos. Raz. Dobre, tým ďalej, bro. Kamu, ja sa tu točím. Kamu, ja tu idem rýchlo. Posledná hra, mám to. Tik. Oficiálne som prešiel toto kolo. A potom ti odporúčam sa kempiť, lebo zomreš. Čo čakaj? Idem tuto hrať. Brčko. No, akože ľudia, musím povedať pravdu, že ja som tiež nečakal toto prekvapenie, ale dalo sa povedať, že už som to mal skoro, ale ďakujem Simonovi za youtuberovi, ktorý to spravil za mňa. Nemám zač. Toto je pochvala, ale mali by ste ho sledovať viacej, lebo on vám môže hocikedy pomôcť v Robloxu alebo v hocičí. Rozumiem. Mali by ste ho Keby niečo podporovať. budete mať v popise môj TikTok, Instagram, môžete mať tam. Môžete mi to napísať, ale... Môžete tam mať od neho jaký merch, možno. Ak ja spredy. Nemám merch. Ty si na mňa veľa. Môžete mi tam dať hodiny. Like, cinknúť. Alebo napísať koment na Môžete mi YouTube. tam napísať, napríklad... Môžete mi napísať kľudne, ja vám rád napíšem čo a jak. A keby ste ma chceli vidieť, tak
čo predpokladám asi nie, tak dohodneme sa stretnutie. Bro, prhnú to. Bruch. To bude v noci. Malo by to. Kamu, ale ja mám 11. Nie, minúta ešte. Frost, mám ísť do ne? Fajčiť? Idem. Bro, kamo, ja ti naháňam, ty penda. Ale radšej by som nenaháňal. Dobre, Dad, bro. Nikomu sa zatiaľ nechce fatiť. Zapýtaj do nejakých fotov. Ale frontmanka. Ešte minúta. Dad. Kamo, teraz tu idú všetci po mne. Dobre, on takže úspešne prešiel Frost hru. Kamo, ale to nie je fér, že môžu Gargi a frontmeny hrať. Toto ešte vyskúšam. Ešte mám minútu. Kamo, toto teraz je tá hra s tým kolečkom to hočárka, čoka, čika, pinčank. Tak ale ako musím povedať, že táto hra, toto kolo je dosť ťažké, akože Áno, na mňa, ale musíte, ako aj na teba. To sa musíte do dverí zaradiť. Do dverí, ale do aké dverí, tak to neviete. Áno, do dverí, akože podľa čísla, aké zvolím. Táto. Ja. Čokolaka, tá. Činka, čonka. Zavole. Bro. No, tak to bude ťažké, ešte oveľa horšie. Bro, dá som ti. Dobre, bro. Kamo, akože toto bude dosť zlé video a nastrihanie. No, už to je... Prežili sme. Už je to toto. To som mal čakať to, že on zomre, ne? Kamo, aké by sme zomreli len tak. No, to je práve, no. Kamo, ďalšie kolo. Sezon 2 dám. Tak ešte raz 2 minútky. Už. Mikrofón. Čoka, čika, pakala, katakala. To si nejak rýchlo stihol. Jeden player, kamo, jeden hráč a som tu jeden. To bolo najviac. Toto bolo najviac sus. Kamo, najviac sus, bro. Kamo, Ja som len išiel, o kusok. Ale počkaj, toto ti musím povedať za pravdu, toto bol najviac sus, bro. Kamo, ja sa idem. Bro, toto bol najviac sus a toto je najlepší ty kokos na svete, keď si jeden iba. Kamo, dajte toľko lajkov, koľko ste videli v tomto videu, bro. Koľko ste videli v tomto diele, dajte toľko lajkov.
Niekoľko ste počuli. Bro. Kamu sa tu strieľa. Ale to hrám na kamarátovom. Tuto na Frost. Presne tak, na mojom, lebo Rant 3. som youtuber, ale niektoré hry z Robloxu sú ťažké pre mňa až moc. A sú niektoré hry až sus. Sa sústredím. Nadia, sus. Poďte, susino. No poďte, keď takto. Poďte. Takto. Poďte, ďalší večera. Daj mi to príjemne. Môžete vidieť, čo sa deje vonom na mojom mobile. A prežili sme na tvojom mobile. Hej, dá sa povedať, že prežili sme, ale dá sa aj toto. Počkaj, zahraj to za mňa. Ja tuto zahrám zatiaľ za kamaráta. A čo to bude za hru, tak to neviem. Tá s tou panenkou. Červená, zelená. Ježiš, touto panenkou, no tak to bude ako dosť, musím povedať. Ale ešte dvere nie sú otvorené. Poďte, bro. Poďte. Bro, jeden von, choď. Choď von. Aldo, choďte von. Zvedajú, čo sa spravia. Kamu asi sme mŕtvi, sa budem musieť obetovať. No, ja to ako spravím za neho, ľudia. Lebo ja som dobre striečko, ja som dobrý youtuber, čiže to spravím za neho, pohoda. Čiže skvelé. Som sa obetoval. Kamo, ja som prežil týmto. No tak na budúce, nevadí. Koľko ideš akože? Solné kolo, skôrko. Jeden, kudám. Môžete počuť, čo to znamená. Ľudia, viete čo, ja vám poviem takto, narovnako dáme, takto dám lobičko. Ja som dal. Dám lobičku, ideme obidvaja. Nie, daj daj season 2. No a ideme obidvaja, chcem, aby sme boli pri sebe, my dvaja pri sebe. Akože. Dobre, budeš ma vidieť. Som pri vchode, ale zem na postiel. Tuto. A tu si, Simon, čau. Poďme spolu, ne, hrať hru. No dobré, ale... Nechcem, aby sme zase boli rozdelení. Kamu, ale ja zase ťa musím ťahať. Kamu, toto bude mať cez 40 minút videjko. To nevadí, ale tak aspoň bude dlhšie video. Bro, ale zase dlho som nevydal tento rok video. Ani ja? Kamu, Práve, že... prajem všetko dobré do nového roka. A ja vám prajem všetko nového roka a šťastné veselé Vianoce. Kamu, už tu nie je Vianoce. Ale im prajem, a čo? Tu nie je, skáčem parkour. Tak, dobre, ale hlavne užívajte život a buďte radi, že máte niečo pri sebe, nejaké rodiny. Keby ste mohli, tak ma natočím one. Ježiš, no počkaj. Ideš. Je s typkom niekam, povedz sa, čo robí. Na čo tam ideš? No ten typek je úplne mimo. Však choď tam. Už to tabuľka. No to je som mimo plné prvý. Tuto môžeš byť.
tam už, poď sem. Poď sem. Tu som. Simon, kde si? Simon, však kúpil som ísť. To sa tlačím. A už ideme. Bro, tak už viem, prečo ma to tam nedávalo. No bro, poďme, Simon. Kamo, dajte toľko lajkov, koľko ste to v tomto videu počuli, bro. Tak, dajte nám 6000 lajkov. Kamo, to nedáme. To neviem. Dajte tak 2 lajky. 2 lajky, bro. Nie, 7000 lajkov. Kamo, čo dáme? Čo budem? Yes! Ježiš! Yes! Ja to nie! Yes! On je laký! On je gard! A nebudeš ma zabíjať. Ale to je iba hra. Rozumeno? Dobre, zabijam iba tých, čo oni budú roko. Tu som. Čau. Čau, a nebudeš ma zabíjať. Nie, dávaj. Opovaj ma zabiť. Tak teba. No jo. Poď ma zabiť. Je. To sa týpka. Áno? Poď ma zabiť. Jo, nie. Nebudem ťa zabíjať. Nehajte. Ale to najväčší laker. Tomu verde, hej. A najväčší laker, on je gard. Tomu verde. A máš takú pusu. Tomu verde, hej. Musím kvôli tomu, keď sa smejem. Pozrite sa. Ja som najväčší, normálne ty kokos. On je gard. Čo robíš? Zabíjaj. No, tak asi už nie. Kamo. Yes, ja som aj tu, dobre. Kamo, ty si na celej hre gard. Tak tomu verde, hej. Teba nezabíj, ty sa dostane. Tak tomu verde, hej. No poď, ja sa budem pozorovať. Vidíš ma? Počujem, ešte raz jedno skúsiť, že čo? Tak to robím. Tam? Vidíš? Treba. No, to robíš. Ak to urobíš zle, tak to strelím. Dávaj. Hotovo. Ja si myslím, dobre. Pokračujte. No pokračujte vy, hovada. Kamo, to je YouTube. Ale sa tam hnú norme a oni tam, one stoja, keby boli... A s ním to nejde. Kamo, mne to nejde spraviť. Bro, kamo, teraz sa mi tu napchala ona. Teraz sa mi tu podobne. Asi chce robiť ehekať. Kamo, mne to nejde. Teraz. Bože. Hotovo, konečne. Dobre, teraz ticho. Musím sa sústrediť. Vidíš ma? Vidím. Nestrieľaj, prosím, teraz. Musím sa sústrediť, aby som toto dal. Máš na to málo času, takže mal by si spomniť. Ježi, toto ma baví najviac, keď strpom po niekom. Mám také šťastie. Ježi, mám také šťastie na to, že... Ticho.
je to len dosť. 3, raz, 2. Idem ďalej. Kamo, toto dám. Tu sa ale musím točiť. Kamo, toto nedám. Hotovo. Kamo, ja idem do opačnej strany. Nestrieľaj. Oficiálne som vyhral. Gratulujem. Kamo, prešiel som cieľom. Čau. Gratulujem ti to, že si tu vyhral. No, konečne, gratulujem. Prešiel som cieľom. Pozri sa, čo tam je. Chod sa aj hentam pozrieť, hentam. Hentam sa chod pozrieť. Musím si dať čo zatancovať. Aký je leaderboard? Neviem, čo som posledný. Ty? Gratulujem. Predo mňou. Si predo mňou. Si predo mňou. Ja ale som zabil babu. Kamo, teraz ma nemôžeš zabíjať. No tomu ver, že hej. Ma opováž zabiť. Nie, ja ťa nechám. Chcem, aby si vyhral ty. No jasne. Kamo, prídeš ku mne, dáš mi jednu petelicu do hlavy a som dead. Nepojď. Utekaj aj ty, lebo teba môžu zabiť. Čo je? Kam ideš, počujem, more? Počujem, prestaň furt. Daj si push. Nie, daj one. Gun. Ale, počkaj. Baseball, už môžeš aj ty mlatiť. Kamo, a my sa dívame na seba. To je lídr. To je lídr. Chod po... To je lídr. Chod po tomto choď. Počkaj, však ja niekoho hľadám. Tu si ty lídr, poď sem, ty nubáčisko, poď sem. Poď sem, ty nub. A čo ti hovorí? Sa snažím nefajtiť. Ale snažím, aby on vyhral, ale nechcem, aby vyhral, aby si vyhral ty. Lídr, nechci počuť, poď sem, ty krpac. Tu máš potom. Po tomto. Hej, počkaj, už je nub, on spadl chovaný. Vychodí no jedna niečo. Kamo, 25 sekúnd. Kamo, vyhráme. Asi idem fajtiť. Poď sem, ty lídr. Lídr, poď sem. Pomôžem ti ho zabiť. Neviem, čo som urobil. Bro, kamo, oni tu po mne naši trafra, kamo. Poď dole, ty lídr. Lídr. Kamo, ja som skoro zomrel. Aha. Yes. Kamo, ty máš vacenej. Ty máš menej než ja. Kamo, ideme na ďalšiu hru. Tomu ver, a ja vás budem strážiť pekne, tomu ver. Kamo, ideme na to koliečko. Hačiko, čika. No poďte, ale si poďte. Dobrá, nebudeš zabíjať, budeš chodiť po mne. Tak to nie, doma si vonku. Kde si? Ja som pred tebou. Ja mám nič. Dobre, tak budeš chodiť so mnou. Chápeš? Však choďte. Poď pri mňa. Ja vás strážim. No jasne, ale ty Ale nevíš, že som gar? Áno, ty ma budeš zabíjať. Ty ma budeš zabíjať.
skáčame. Tomu ver. To bude, to bude. To nemôžem. Áno, také dole, kde som nikto nemôžem. Ja neviem. Teraz zabíjaj, teraz. Drima, drima. Poď tam je, za tebou drima. To asi nič. No, čo prežil. No tak. Ale je lepšie sa držať takto u kraja. Kam? Ja tu mám. To je zle, chlapci. To je také preč. Mám. Či musí skákať? Ahoj. Som pre... Ja musím skákať, aby som... Oh. Ty si... Je to iba hra. Vidíš, v hre sa dá hocičo spraviť. Máš ďalšie kolo. A ja nie hra. Ja som oné s duchom. Papuča. Neboj sa. Toto je posledná hra. Ja kedy... Toto je posledná hra a ja si už len... To nevidím. Keď ja pretiem. Poď sem. Strieľaj ho. No, dobre. Však keď skáče furt. Strieľaj. To sa delá kopá, však nevidíš, prežil? Prežil. Idem teraz hrať za ňo. Čo? Idem Nie. hrať za teba. Dobre. Budete mať jeho mikrofón? Presne tak. Ako dá sa povedať, že Nie, som tu. to je... Myslím, že to bude. Môžete vidieť aj jeho pohľad. Tomu ver, toto je Skibidi Toilet. Toto je Skibidi Toilet. Bo ho sledujem. Fandím tento Doximovi. Tak asi nie, keď ja zabijem. Neviem, kde je. Neprežije nikdy v živote. Tomu ver, toto je zábava, keď zaraz to je. Toto je posledná hra a musím končiť akože. A tak sa mi cez hodinu. No, tak poďme na to. Poďte ľudia, pokračujte. Dobre, ľudia, toto som zvládol, ale docela dobré video. Keď sa strieľa, keď sa hrať
sa dostať za nimi. Ale dá sa povedať, že toto celkom akož dobré video. Prosím? Dá sa povedať, že toto je celkom dobré video, ale dúfam, že bude ešte lepšie. A krajšie. Môžeme? Kamu, ja som oproti. Myslíš, že ho trafiť? Nemyslím si, že by sa trafil. Trafil som? Trafil. Koľko si ich trafil? Dvojku. Dojte skať. Bola kde? Tam bola na schode. Tam trafa. Je za nimi. Čak som videl cez tvoj telefon. Aha, tu je, vidíš? Ale tam, choď tam rýchlo. Idi do toho domu. Choď tam. Kde je? Aha, zelená farba. By sa ti malo ukázať. Tu máš hrušku. Tam je. Vidíš? Tam by mala ísť. Volá sa Hani. Čo ma ty koho tam mlátiš? Čo ty koho tam mlátiš zase? Sleduješ ma? Áno, sledujem. Kam si zmizol? To nahra typička. Tohoto? Čak, ale čo robíš? Čo sa vyhýbaš furt? Čo už ho zabí, ne? Kde je to tenda? Tak tam si. Čo zabí, však mám malo hapek. A však už je dead. Teraz ide. To sa všetci vyhýbajú, musíš presne do nich. A môžu dvaja proti 4. Ty si ale ideš, počujeme. Uberám. Come on, strhne. Dobre, dead. Sme vyhrali. Neviem. Stochol som. Somrel si. No, tak mohli ste vidieť. Docela mi to šlo. Čo teraz? Teraz ty? Ľudia, toto je koniec videa. Čaute ľudia, majte sa a vidíme sa na budúce. Ľudia, toto je koniec videa. Vidíme sa na budúce. Zanechajte like, odber, zvonček, aby vám nemklo žiadne video a bla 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 bla. Už to poznáte u mňa na kanále. Choďte túto Frostovi. Čaute ľudia. Choďte túto Frostovi, odber, like, zvonček, aby vám nemklo žiadne video a čaute. Čus. Big up. Big up.